Križovatka na Partizánskej ulici, ktorá je jednou z najfrekventovanejších v Banskej Bystrici, je od 22. mája bez funkčných semaforov. Tie boli poškodené pri dopravnej nehode. Odvtedy došlo na tomto úseku k niekoľkým kolíziám. Každý deň je tam situácia taká, že čakáte, kedy kto do koho vbuchne. Neviem, kompetentní asi čakajú na to, kým sa tam stane taká smrteľná nehoda. Svedkami sme dennodenne až nepríjemných naozaj situácií. Včera tu došlo k vážnej nehode, pán úplne nedal prednosť a naozaj myslím si, že kompetentní, nevieme na koho sa obrátiť, ale kompetentní by sa mali zamyslieť, či v 21. storočí 3 týždne nie je trošku veľa. Správcom cesty je Slovenská správa ciest. Samotný semafor však má na starosti mesto. Podľa slov hovorkyne si na opravu vodiči ešte budú musieť počkať. Dôvodom sú chýbajúce poškodené diely. Dodacia lehota týchto komponentov je však minimálne 6 týždňov od objednania, teda čakáme na ich dodávku a hneď potom bude semafor opäť uvedený do prevádzky. Mnohí Banskobystričania túto križovatku poznajú, pre vodičov z iných miest je však orientácia zložitejšia. Chodím tam každý deň 2-3 krát. Takže sa z toho viem vymotať, ale tí, ktorí sú z iných miest, majú s tým veľký problém. Mesto napriek niekoľkým dopravným kolíziám nad žiadnymi dočasnými opatreniami neuvažuje. O tom, že by túto križovatku riadili policajti, sme neuvažovali, nakoľko je plnohodnotne vybavená zvislým aj vodorovným dopravným značením, ktoré sú vodiči v zmysle zákona o cestnej premávke povinní dodržiavať.